razy sme sa tu už stretli? To je 21 razy. Tak niektorí ešte nemáte ani toľko rokov, že keď sme sa každý rok stretli. 1. septembra je deň prijatia Slovenskej ústavy nášho štátu. Všetci vieme, čo je ústava toho, ktorého štátu. Ústava to je základný zákon, ktorým sa má riadiť každá spoločnosť, aj právnické osoby, fyzické osoby, a teda aj my, obyčajní ľudia. Keď nebudeme dodržiavať zákon, tak sme všetci takí by som povedal, že neporiadni ľudia. Tak slušne povedané. Tento deň si pripomínajú všetky spoločenstva, inštitúcie a všetky zariadenia, ktoré cítia s týmto štátom. Musím povedať, v našom štáte je veľa neporiadnych ľudí, ktorí si nectia ani štát slovenský, alebo za Slovenskú republiku, ani ústavu a zvrchovanosť tohto štátu. A to je veľmi nepekné od týchto ľudí. Ja to hovorím tak po našom, po klenovsky, aby ste rozumeli, že čo všetko taká ústava obsahuje. Nebudeme citovať, ale všetko v tej ústave je napísané, že dodržiavať ju, to je to základné, by mal každý jeden z nás. A potom aj tento štát, táto Slovenská republika bude prekvítať. V tomto roku príchodu Cyrila a Metoda pred 1150 rokmi, ktorí prišli na naše územie, doniesli nám písmo a zákon súdny, ktorý platil pre všetkých ľudí, starých Slovákov v tom čase. Si predstavte, pred 1150 rokmi. A už vtedy bol zákon súdny, ktorý museli dodržiavať ľudia, ktorí boli na tomto území. Toľko som vám chcel povedať, aby ste aj títo najmladší pamätali na to, že 1. september je veľký sviatok Slovenskej republiky, keď bola prijatá ústava nášho štátu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a buďte takí dobrí, povstaňte, ktorí sedíte, aby sme si zaspievali aj hymnu na počesť prijatia tejto ústavy. Ahoj, Lenka. Keď je tu zástava Slovenskej republiky, tak občania Slovenskej republiky. A keď je tu zástava Matice Slovenskej, tak to organizuje Matica Slovenská na čele s miestnym odborom Matice Slovenskej v Králi. Lebo tu sme v Králi, tak tu je miestny odbor Matice Slovenskej. To pre vás ako na vysvetlenie. Ja počúvam, konča. Takže teraz by som poprosil brata podpredsedu, má tu prichystanú tú zapálnu bombu, že by naskočil aj s bratom Jankom, Turisom, Mihalovie, aby podpalili túto vatru. Poďte bližšie, možno, že kamera vás zoberie. Domu spolu. To musím byť. Musíme sa spýtať, môžeme spievať? No tak za chvíľu on sa chytí, pravda, že spievajte. A my vám pomôžeme. Nech sa rozhorí ohník, aby sme videli. Na Tatru sa blízka vidím obíru. Zastavme ich, bratia veselí, bratia Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia
sa.